Veľmi príjemným doplnkom precvičovania tvárových svalov sú masáže. Jedným z nich je vynikajúca lymfodrenážna masáž tváre. Tak si ju ukážeme, ako sa robí. Bude vám trvať zhruba 8-9 minút, ale stojí to za to, je veľmi uvoľňujúca, relaxačná a zároveň vám krásne rozhýbe lymfu v celej tvárovej časti, čo môže niekomu pomôcť napríklad zbaviť sa opuchov v tvári alebo opuchov pod očami. Priložíme si ruky na spánky a pomaličky ťaháme smerom ku kľúčnej kosti. Druhýkrát. A tretíkrát. Položíme si ruky na čelo a pomaličky ťaháme k spánkom a od spánkov pekne dole až ku kľúčnej kosti. Prejdeme druhýkrát. A tretíkrát. Pri masírovaní nemusíme príliš tlačiť, len jemne zľahka. Očné okolie. Stredným prstom premasírujeme od vonkajšieho kútika smerom k vnútornému okolo celého oka. Vrátime sa k vnútornému a potom smerom k spánkom a premasírujeme dole ku kľúčnej kosti. A opäť. Od vonkajšieho kútika k vnútornému okolo celého oka, opäť dovnútra a smerom k spánkom a dolu ku kľúčnej kosti. A ešte tretíkrát. A ku kľúčnej kosti. Ďalej. Premasírujeme okolie nosa, čiže tieto krídla nosa, zo trikrát. Cez líčka, smerom k spánkom, zase dole ku kľúčnej kosti. Na zolabiálna vrázka položíme si prsty na bradu, pomaličky až po podnos, kde trošku zatlačíme a znova cez bradu, okolo úst, pod nos a pritlačíme. A tretíkrát. Položíme si dlane na bradu a pomaličky ťaháme hore až pod oči, potom smerom k spánkom a zase dole ku kľúčnej kosti. A zopakujeme trikrát. Posledný krát. Položíme si dlane pod oči a ťaháme smerom k spánkom a dole ku kľúčnej kosti. A opäť trikrát. Premasírujeme bradu, položíme jednu dlaň pod bradu a ťaháme smerom k ušiam. Jeden, druhý a tretíkrát. A na druhú stranu. Jeden, druhý a tretí. Priložíme obe dlane pod bradu, skloníme hlavu a premasírujeme popod očí k spánkom a stiahneme dole.
znova. Položíme pod bradu. Skloníme hlavu. Premasírujeme popod oči. K spánkom. A dole. A posledný krát. Položíme si dlane okolo úst, ako by sme chceli na niekoho zavolať. A celou plochou dlaní urobíme taký lifting. Druhýkrát. A tretíkrát. Čelo. Cik-cak. Strany. A od stredu na záver až k spánkom a dole ku kľúčnej kosti. Všetko môžeme zopakovať 3 až 5 krát, niekedy aj viac, závisí od toho, koľko máme času na seba, a táto masáž nás krásne uvoľni a zrelaxujte. Tak vyskúšajte.